Dnes si predstavíme víno Tramín červený ročníka 2013, výber z Rozna od vinárstva Winterberg Skalica. Som nesmierne pyšná, toto víno získalo zlatú medailu a umiestnilo sa na 2. mieste v kategórii Tramínov na majstrovstvách sveta odrodových vín v Štrásburgu. Vína z tejto odrody sú tradične veľmi obľúbené pre dámsku klientelu. Je to hlavne vďaka aromatike. Vína sú krásne, voňavé, voňajú po ružiach, po fialkách, niektoré po chryzanténach. V chuti Tramín červený, ako som spomínala, dosahuje väčšinou vyššiu cukornatosť, takže sa robia aj vínka s vyšším zvyškovým cukrom. V tomto prípade máme polosladké víno. A vieme, že dámy milujú sladké, ovocné, šťavnaté vína, ktorí majú hlavne vyrovnaný pomer kyselín. Ročná produkcia tohto vinárstva predstavuje 200 000 fliaš. Hrozno na výrobu tohto vína pochádza zo 7-ročného vinohradu, ktorý je na vápencovom podloží. Práve vápencové podložie dáva Tramínu vyššiu mieru korenistosti. Tento vinohrad sa nachádza v Lohoveckom vinohradníckom rajóne, obec Bojničky. Vinárstvo Winterberg sídli v Skalici, vzniklo v roku 2012, vlastnia 5 hektárov vinohradov, ostatné hrozno nakupujú z Nitrianskej, z Malokarpatskej a z južnoslovenskej vinohradníckej oblasti. Poďme si víno ochutnať. Tento Tramín má krásnu, intenzívnu, slamovo-žltú farbu. Keď si potočíme víno, môžeme pozorovať aj trošku pomalšie stekajúce tzv. Slzy vína. To nám napovedá aj vyšší obsah zvyškového cukru, takisto vyšší extrakt vo víne. Keď ovoniame, následuje taký typický, ja hovorím, tramínovský parfém. Takže výrazné florálne arómy, vôňa ruží, ružového oleja, ktorá sa prelína s korením, s takým ličikom potom. Môžeme cítiť také tóny sušeného tropického ovocia. Takže chuť vína je gulatá, harmonická, šťavnatá, pekne sladkastá, svieže, príjemné kyselinky. V chuti vína takisto dominujú opäť tie sušené tóny tropického ovocia. Je to také kompotové, sladkasté, medovo-korenisté, sušené hrozienka. Je to taká plná, extraktívna chuť. Toto víno zanecháva dlhotrvajúci chuťový vnem na jazyku. V závere ešte vystupujú také tóny hruškového kompotu spolu so škoricou a klinčekmi. Ak by som mala toto víno napárovať, tak nášho jedálneho lístka by som určite vybrala paté z kačacej pečene, ktoré podávame z pyré zo sušených marhul, s rúžkami, s makom, sezamom a strúhankou z perníku. Čo sa týka dezertu, tam by som vybrala karamelizované jablká s granitou zo sajderu, škoricovým sable a jablkovou penou. Čaká nás letná sezóna, aj sezóna piknikov. Toto vínko by som takisto napárovala k rôznym paštetám z kačacieho a osacieho mäsa, takisto k syrom s modrou plesňou a k ovocným dezertom.